Mňa nemôže byť. Ja mám vysoký tlak. Ja som starší muž v rokoch. A odkedy, prosím ťa? Aký má súvisť tlak s bytkou? No. Má, lebo ja môžem upadnúť do bezvedomia a potom ma musíte odviesť do nemocnice. A počúvajte, ja vám dám číslo na svojho lekára, ktorý vám pekne vysvetlí, prečo sa nemôžem dať byť. No počkaj, chlapci, na mňa nepozerajte. Na mňa nepozeraj. Ja som si už kvôli vám dosť ako vytrpel. Čo to trepeš? No, čo trepem? Veď som bol kvôli vám v base. A potom, keď som bol zajací, tak tento uchylák sa mi v jednom kuse hral. S vlasmi chcel ma česať. Nie, ja sa byť nedám v žiadnom prípade. No ani ja nie. No. Takže ty. Nikolaj, dohodneme sa. Koľko chceš za to, že dedovi povieš, že si nás zbil? Chlapi, veď som vám povedal, že toho zbitého musím odfotiť. Pochopte ma, ja som si to nevymyslel. Keď musíš, tak... No keď musí, tak musí, Emilko. Nič sa nedá robiť, je to na tvojej hlave. Hej, o čom to hovoríš? No o čom? No, ty si rodina. Ty si za všetko zodpovedný. Ale môžem ja za to, že tá starená bláznivá zmizla ja? Ale neboj sa, Emilko, veď Nikola je slušný chlapec. No, keď som bol v zajatí, on ma nebil. Len ma tak zauškoval, no. Emil, pozri sa, po celej dedine budeme rozprávať, jak si sa statočne jemu postavil. No čo čakáš, Bíl? Chlapi, nie, mňa nie, to teda nie. Počkajte. Nechcete si radšej ťahať zápalky? Chceme!